Tak vítajte gamery pri 5. epizóde Halo Reach. Ideme na časť Long Night of Solis. Rozhodol som sa začať už takto pri načítaní, aby sme vedeli presne. No, tu naši kolegovia sa zatiaľ rozbehnú. Mimo zemšťania, pláže a nejaké vchody. OK, ja to ale zapauzujem najprv. Keď budeme pokračovať, lebo máme zničiť nejaký ten super kariér mimozemský, čo je na nebesiach, ktorý decimuje planetu Reach, alebo cieľ v slovenčine. By som vás chcel požiadať, máme tu takú dôležitú vec. V prvom rade ďakujem za 200 odberateľov, už som to asi pri nejakej sérii povedal, ale poviem to aj tu pre istotu, možno už je to viac, možno aj menej, niekedy sa už stalo, že to aj kleslo, takže to je v poriadku, ale ďakujem za podporu. A chcem ešte zároveň vysloviť podporu jednému kanálu tu, v rámci videa kanálu GameMan.cz, ktorý je tiež odberateľ a dohodujeme sa na takej malej forme vzájomnej spolupráci, spolupráce, takej propagačnej, že si budeme sa písať popise videa, prípadná podpora, taký partnerský kanál, venuje sa najmä natočeniu mobilných hier, ale videl som tam už aj hru Uno, teda kartovú veľmi vtipnú hru. Hráva je PUBG a veľa rozdielných mobilných hier a odporúčam vám ten kanál. Ak môžete, tak na neho skočte, prosím, bude v tom... Odkaz na jeho kanál bude v popise videa, ako partnerský kanál, tam to vidíte, tam som to snažil sa čo najlepšie zvýrazniť v odporúčaniach na videu a aj na záver videa dám na neho odkaz na tej záverečnej obrazovke. Takže ďakujem ti, GameMan.cz. Teším sa, možno v budúcnosti bude ešte hlubšia spolupráca, čo my vieme, či budú spoločné videá. Zatiaľ sme sa dohodli takto. Ešte raz ti ďakujem. Táto epizóda je tvoja, ako tak, už si v popisku. Takže nech sa aj tebe darí do budúcna. Nech sa ti darí. Pardon, teraz už myslím na to, čo sa bude deť v reále. Ešte raz, ak môžete, tak tam skočte. Ďakujem za podporu. Poďme do hry. Máme pár mimozemšťanov na nakopanie do zadku. Počkajte ma, tým. Oni tu už aj minulé, myslím, že bežali na konci preč. Čo máme? Tradičné zbranie. Vidím, že tu nejako veľa mimozemských lodí. A už je to tu. Launch facility. Nejako nám tu zhadzujú sa tí mimozemskí. Oh. Ak som to pochopil, my sa máme dojsť pod nejaký motor alebo čo. Ktorý potom prevezieme na tú super loď. Aby sme ju zničili. No, to bude veselé. OK. No toto je čo? Toto vylodenie v Normandii na mimozemský spôsob toto? No mňa to netrápi. Á, tu si! No poď sem! No poď sem! Ups. To sa kapánek nepodarilo. Nech sa nám doplňa štíty. Máme tu celý tým, myslím, že nie? A nie, myslím, že 6 je celý tým. Tí dvaja sú niekde, ale toto je masívny útok. Naozaj. Viac nepriateľov. Podľa čoho si to zistil? OK, tak poďme na to, poďme na to! Nejaký granátik za ten štít. Tio. Sakra porte! Toto bude ešte dlhá bitka, čo? Kam zmizol? O! Ukážte. No, to je ono. To je iná zbraň. Niečo vpravo? O čom by som mal vedieť? Ha. Iba dvere, ktoré určite neotvorím, že? OK. No nestrieľajte po nás. Očakávajú nás. Flight control. My máme nejako vyletieť na ten super carrier, že? Saber? Tio, Jorge ide s tým... Ako sa to volá? George alebo Jorge? Ja idem k tomu stále tej...
Ty poď sem! To boli naši vojaci! Tak, dostaneš do držky. OK, nič tu nie je, žiadna munícia. OK. A zatiaľ tá hra ide parádne svižne. Dokonca v tomto momente, ak to potrebujete vedieť, máme 160 FPS. Čo je super, akože je to hra z 2010, treba zase rátať. Oh. To predpokladám, že to je tá megalodička, čo? Alebo to je tá, po ktorej ideme? Oh. S tým máme vyletieť, čo som pochopil. George, 6, get to the Saber before the Covenant wreck. What about you and Kat? June's on his way with a Falcon. We'll exfil after you launch. Move. You heard him, 6. Let's go. OK. Oh, brokovnica. Dajte mi brokovnicu. Máme šprint. Necháme si šprint. Počkáte, doplníme. Fú, ale tá puška by tiež nebola od veci. Ďakujeme, vojak. Ideme na to. Čože, len tak nastúpime? No poďme, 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 poďme. Aj, aj, aj. No vlastne, hej, myslím, že hovorili, že Noble Six, teda naša postava, je pilot. A? Tiež je to vždy také zaujímavé, že raketoplány štartujú takto, vertikálne. Ó. Pekný záber na to, že to je staršia grafika. No dobré, a čo je ďalší plán? Ja som ho veľmi nepochopil. Máme dostať sa k tomu superkariéru. A nabúrať to do neho, alebo čo? Separation? Zaujímavé, sme vo svete, kde už bežne letáme do vesmíru, ale zase sú tam takéto tradičné odpálenie rakiet. OK. No dobre, to bolo nejaké rýchle. Čakal som, že to bude trvať dlhšie získať túto stíhačku, alebo čo to máme. Oh. Zničili nejakú orbitálnu stanicu, čo? To si robíte srandu! Chce si to normálne, že leteckú úroveň? To som tu nečakal. OK, takže hýbeme sa. Afterburner, takže také turbíčko. OK. Strieľanie, paráda. Čože? Uhybné manévry. Aj. Jasné. OK, kam mám mieriť? Savannah Actual to Saber teams, be advised, we have bogeys inbound. Anchor 9 to all UNSC ships, station defenses are down. Requesting combat support until we can bring them back online. Here we go, 6. Predpokladám, že toto je tá základ... Anchor 9, čo... Nemôžete mi tak povedať, že čo je Anchor 9? OK, ja predpokladám, že mám brániť proste tú stanicu za mňou. Dobre, takže musím strieľať pred neho, dobre to beriem. Jasné. Proste fyzika, že... Ty, poď sem, Banshee. Paráda.
Ale dobre. OK, je to také trošku zjednodušené. Ale nehovor mi, kde je friendly a kde nie je. Skôr mi ich ukážte, kde sú friendly. No. OK, máme štít v poriadku. To bola Banshee, že? Hej, hej. Kto tu po mne pálí? OK. No, už asi trošku chápem to ovládanie lode. No tak. Na neho, chlapci. OK, takže ísť podľa strelby, ktoré ako strieľajú tvoji. A. Mám ťa. To je ono. OK. OK. Takže už sú asi iba traja, čo? Dobre, tomu chápem. OK, na nich. Kde je ten jeden? Skôr ma prekvapuje, že... Skôr ma prekvapuje, že komandanti nám nechali túto orbitálnu stanicu. Takže Serafovia. Takže zlikvidovať im štít gulometmi. No, nie je to doslova gulomet samozrejme, ale... No poď! No poď! Ja ti tak zlikvidujem ten štít a budeš to mať. Tak! To je také nepríjemné 4 raketky naraz vypúšťať. Teda, záleží na ktorej strane toho útoku ste. Tak! Už opravte tú obranu tam, my to tu nevydržíme druho. Máme len, majú len prevahu, traja voči jednému. Tak. No tak. Čo zase na nás ide? Čo zase útočí? No to som šťastný. Tvoj! Seraph jeden. No, tak ich trošku... No, hovoria, že ich zničia, ale ja sa cítim nejako byť podpalovaný pod zadkom. OK. Dobre, našťastie sa nám tie štíty a všetko obnovuje. Tu máte. No, neviem, nejako sa mi nepáči, ako strieľate. Dobre, Banshee. Vysťu. Ja som chcel... No, kde sú ešte? Pomôžeme trošku. Ej! Tyho, poď sem! Ale kto strieľa zase? Že aspoň viem, po čom pália. Ah! OK. No tak. Menší jedna. Oh. Ja nikdy nestrelal na priateľov, oni strelajú na mňa. Ehem.
Aké fantómy zase? OK. Saber team for marking high value gunboat targets now. Nice shooting, Six. Oh, takže môžeme zničiť, OK. OK. Tak na nich. OK. Ups. Upsik. To si robí ako srandu, chudák. OK. Dobre, trošku podkúrime tými raketami. OK, takže neskúšať sa ich ani oslabovať. OK. OK. Ešte niekde sú? OK, tak. OK, fantómy sú zrušené. OK. Na nich! Ešte niekde sú? Vidíš, že to... Anchor 9er, UNSC ships, all targets neutralized. Bravo 029er, you are clear to dock, activating marker. Holland to Bravo 029er. Noble 5, you ready to go? Exterminate, Colonel. Dock with Anchor 9, OK, takže toto bolo celý čas do Anchor 9, OK. Kotva 9. I'm out here, Six. Warning. M-Spec re-entry pack disengaged. I need your override. Warning. M-Spec re-entry. Cockpit depressurization complete. Canopy release lever armed. Okay. Iha. To je krásny záber, ale... Dobrá, čo... Ako zničíme ten kariér? Nehovor po maďarsky. Please repeat. Pull up surface grid 19 by 22. Gladly. Only sword base, sector 18G. Thermal enhance. Noble 5, your pulse is elevated. There is nothing you can do for Dr. Halsey and the others inside sword base. Ale, no tak. The mathematics are determinate. Noble 5? I know. Bravo, Niner, you're clear to re-engage thrusters. Noble 6, this is Holland. Go ahead, Colonel. We've flagged a Corvette-class vessel on a predicted docking track with our target. Get our makeshift bomb on that Corvette, and we have our delivery system. Noble 5 will escort the bomb. I need your Saber team to clear the way for boarding. Understood, Colonel. As she's already donated her slipspace drive to the cause, the Savannah will be joining you to provide local fire support. UNSC Savannah. Our wings may be clipped, but we've got your back. I've stuck my neck out for Noble on this one, Lieutenant. We'll get it done, Colonel. Six out. Hey, huh? Takže to bude taká veľká operácia. Dobre, takže veľká loď nás... Aj, bysťuko. Ja, to je len malá lodička. We have visual. Target confirmed. Ja, hento je malá lodička. OK. Počkáte. Frigate Savannah in position. Saber team, sound off. Echo 1, all systems nominal. Echo 2, good to go. Echo 3, systems green. Echo 4, all systems online. Počkáte, tak my obsadzujeme túto loď, alebo... ...jamming the Corvette's comms. Hit it hard while it can't call for help. Agreed. Saber teams, clear on that Corvette. Ups. Pardon, ešte som v Halo svete nedobíjal
vesmírnu loď. Echo 4, all systems online. Solid copy. We are currently jamming the Corvette's comms. Hit it hard while it can't call for help. Okay. Agreed. Saber teams, clear a path to that Corvette. We're on your tail, Spartan. Weapons free. Okay, takže máme asi vyriadiť tie strelne. See if we can slow her down. Good thinking, Savannah. That'll make boarding her a whole lot easier. Noble 6, I'm marking targets. Take out the Corvette's main engines. OK, takže poškodiť motory. OK, potrebujeme trošku väčšiu vzdialenosť. Up. OK, pálte! Nehovor! Pío. My si trúfame ísť proti veľkej prevahe. Saber, teda nová stíhačka, čo som pochopil už. OK. Za chvíľku zničím len motory. Čože? OK. Takže musíme všetko poničiť, ľudia. Kým varujú ostatné. Kým varujú náš veľký cieľ, dobre. No tak. No tak. Tu máš. No dobre. Nepotrebuješ štíty. To je ono. A kde je ten posledný? Tu sa snažím okolo mňa predísť. Prejsť úplne. Pekná lodička. To si robíte srandu. Dúfam, že sem mám pristať, okej. Takže aj nejaký boj na lodi priamo. Ajajaj. Uhuhuhuhuj. Ja počkaj, tak toto je hangár na tých lodiach. Proste takto na povrchu priamo. Ej, aký drsňák. Noble 6, the Savannah's countermeasures won't work forever. Find a way inside and permanently disable that cruiser's communications. As soon as we're sure the Corvette can't squawk, we'll initiate uppercut phase 2. To znamená, že mám ísť dole? Ups. A dobre, dobre som. Ahoj, chlope. Tomuto sa hovorí obsadenie vašej lode. OK. Kde je, kam mám ísť? Dole za vami, chlapci? Tio, taký tlmený zvuk asi, aký by bol vo vesmíre. No počkať, akože pred tebou. Tak. Jaj. Oni rušili všetko, chápem. A teraz požerajú všetku energiu do lode. OK, poďme. Tu máte. Ja že kde... NEEE! Títo malí.
Malí vojaci. A tá ich plazma. OK, OK, OK. Poď sem. Mal som si zobrať tú brokovnicu, keď som mohol. Tá puška mi vôbec už nesedí. OK, vidím okolo. Tak. Ukážte, čo tu máme. Jaj, to je tá mimozemská brokovnica. Tak dobre, beriem. Oh yeah. Odkiaľ za... OK. Yes, toto je cool. Ty, prestaň. Prestaň ma otravovať. Hej, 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 hej. Chlapci. Au. Au, bysťu. Aká krv tam zostala. A zase od znovu všetko, to si robíte srandu. A toto je zaujímavé, že ten granát ide ďalej ako chcete. Dobre, vyčistíme vonkajší okruh. Tak. Ty tu môžeš v postrašenie bežať koľko chceš. Tak. Štíty, štíty, štíty. Doplňte sa mi štíty. O. OK. No dobre. Ne, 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 ne. Akrát tak málo ich zostáva. Tak! OK. A ešte jeden tam. Je tu nejaká lekárnička? Pral by som nejakú lekárničku. A ty sa tam čo schovávaš? No poď sem. 6, go for those shield controls. I need in. Ale dobre. Hneď ti otvoríme cestu. Operácia Uppercut. Ako sa vlastne prekladá Uppercut? Proste vyšší rez alebo čo? OK. No, chlapci, vy sa mi vletíte, čo? Copy that. Six, get your fire team to the bridge. The Corvette's refueling run with the supercarrier will have to be initiated manually. Yes, sir. Five, stay with the bomb and discourage the curious. My pleasure. Hear that, Lieutenant? I'll be all by my lonesome back here. Make it quick, would you? Bude tam samotený. Aj. OK. Noble 6, get that Corvette moving toward the supercarrier. Head for the bridge. Find the nav controls. Got plenty of arms and ammo if you need them, Spartan. OK, a kadeľ sa ide na mostík, tadeľ? A sakra. Niekomu sa asi nepáči, že sme obsadili hangár. OK. Savannah to Holland, sustaining major structural damage. We need to break off, Colonel. Copy, Savannah. Our team is in. Disengage. Ja aj vlastne už sme vo vnútri, už je to jedno, čo? Počkaj, tu som videl nejakú zbraň. OK. Okej,
Uh-oh. Stratili sme Savanu. Iste, šéfe. Dobre, máme checkpoint. A tu to zastavíme, ľudia. Uvidíme sa v ďalšej epizóde Halo Reach. Ďakujem za pozretie, zanechajte like a komentár. Zdieľajte kanál, ak môžete. Ďakujem za podporu, pripomínam. A pozrite sa na kanál GameMan.cz, partnerský kanál. A vyjadrite mu podporu, prosím, ak môžete. Ďakujem za pozretie ešte raz. Prajem príjemný deň, príjemné hranie, gamery. Užívajte si života a na budúce no snaď vyjde operácia Uppercut. Majte sa.